Zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia, Slováci dožijú. Ivana Korčoka sa chystám voliť z dôvodu, že myslím si, že pri momentálnej politickej situácii potrebujeme nejakú protiváhu a za mňa je Ivan Korčok jediný kandidát, ktorý mi vie poskytnúť istotu nejakej tej protiváhy a nejakého nezávislého názoru. Tak ja som sa rozhodla, že budem voliť Ivana Korčoka najmä kvôli tomu, že má naozaj jasné zahranično-politické aj názory, aj smerovanie, aj cítim z neho, že akoby vie, akým smerom by sa mala naša republika uberať. A to z Petra Pellegriniho vôbec necítim. Tak ak by vyhral Peter Pellegrini, tak naozaj nemyslím si, že by to bola nejaká konštruktívna diskusia aj celkovo s vládou, ale že by naozaj robil to, čo chce Robert Fico, a to určite nie je správne. Áno, potrebujú prezidenta, ktorý ich podrží. Priatelia. Priatelia, 1200 statočných zamestnancov RTVS, ktorí žiadajú, aby od nej ruky dali preč. Toto je ten pokoj. Alebo takmer 200 tisíc ľudí, ktorí žiadajú odstúpenie ministerky kultúry. Toto je vaša kultúra, toto je ten pokoj. Mám ešte otázku, že vlastne, či máte možno vo svojom okolí aj nejakých voličov Petra Pellegriniho alebo voličov koalície? Mám veľmi veľa ľudí, aj sa s nimi rozprávam. Nie je to jednoduché. Tí ľudia ich majú za jak náboženstvo. Tí sa ťažko presviečajú. Ľahšie to je, o niečo ľahšie to je u voličov Hlasu, ktorí povedali, že ich Pellegrini sklamal, oklamal, že nepôjde s Ficom a sú rozhodnutí, že nebudú voliť Pellegriniho. Ako by vyzeralo Slovensko, keby vyhrá Peter Pellegrini? No to sa bojím aj rozmýšľať o tom, ako by vyzeralo, ale jednofarebne, červeno, prorusky asi a nedemokraticky. Ja ešte stále verím, že je tu nádej, aby sme neskončili v neslobodnom režime. A bohužiaľ, alebo vďaka Bohu, jedinou nádejou pre mňa je teraz Ivan Korčok. A ja mám sen, že my na Slovensku budeme vedieť, žiť tak, aby sme si vážili jeden druhého, aby nebol len tí útočníci, ale aby boli aj dobrí obráncovia. Pamätajte na to, Slováci. No, tak budeme vzácni aj pre celý okolitý svet, keď budeme ukazovať, ako dokážeme spolu existovať. Je to môj sen. A potom mám ešte ďalší sen, I have a dream. Predstavujem si prezidentský palác, ako prichádza zahraničná návšteva a pred palácom ich víta pán prezident Ivan Korčok a so svojou manželkou Soničkou.